Dobrý večer tentoraz, vítajte opäť na kanáli STHOLIK pri videu tentoraz o mojej nočnej rutine pre obdobie jeseň a zima. Takže ak vás to zaujíma, tak sa pozerajte ďalej, pretože to pravdepodobne bude jedno z posledných videí na túto tému. Tak, vítajte ešte raz, začneme teda tým, čo robím, keď sa odličujem a ako to asi v mojej kúpeľni vyzerá. Takže klasicky teda používam odličovacie tampóny, ak by teda niekto nevedel. Zaobstarala som si, povedala som si, že po 1500 fľaši Garnier Essentials 2 v 1, že teda siahnem po nejakej inej micelárnej vode, tak som si zaobstarala túto od Balej s opunciou. Je fajn, ale vodeodolný make-up mi neodlíči, takže bojujem s týmto rozmerom tohto celého a už viac si ju nekúpim. Pravdepodobne aj vy pozorujete, že ako tie ceny aj kozmetických výrobkov idú hore. Ja to vidím práve na tomto odličovači od Garnieru, ktorý stál 3,70 a už stojí 4,80 asi. Že v podstate áno, tá cena stále stúpa a neviem, či aj nebolo obdobie, keď stál možno 2,80 alebo tak nejak okolo 3 eur, čiže naozaj začala som si to všímať viac. Pozorujem, teda kúpila som si ešte takúto vecičku od Garnier, takú micelárnu vodu Milky Water, hej, all in one, takisto mi neodlíči vodeodolnú maskaru, takže v tomto smere to bol teda krok vedľa, ale povedala som si, že budem musieť tieto veci najskôr spotrebovať, aby som sa mohla presunúť a kúpiť niečo iné. Mám rozpoužívaný asi ten dvojfázový odličovač od Balej, ktorý si nosím so sebou, keď cestujem, takže mám ho ešte aj v takom igelitovom vrecušku zabalené, ale toho sa teda nedotýkam. A snažím sa nejako tie oči si teda odličiť potom ešte, ako použijem tieto micelárky, ešte Balej čistiacím olejom. Čím ďalej, tým viac, napriek tomu, že urobí tento olej, čo má, oceňujem luxusnejší rozmer čistenia, ktorý sa mi teda páči, keď použijem naozaj buď príjemný čistiaci alebo odličovací olej, alebo príjemný nejaký balzám, že toto už pre mňa predstavuje naozaj iba to nevyhnutné obdobie, keď potrebujem preklenúť nejaký čas, buď k tomu, že mám nejaký nový produkt na ceste, ktorý budem testovať a aby som nekupovala teda niečo drahšie. Mala som aj Dermacol, ten čistiaci teda krém, a musím povedať, že sú to fajn produkty naozaj ako vo svojej triede, pomer cena výkon, aj že presne ak potrebujete na týchto krokoch ušetriť, ale že už mi tak neprináša vlastne nejaký pôžitok, a tým, že moja rutina nie je veľmi o pôžitkoch, tak sa snažím si ten pôžitok aspoň v tom kroku čistenie dopriehať, alebo potom v tom nejakom záverečnom kroku, buď v kroku nejakej masky, alebo v kroku nejakého príjemného vlastne krému, tak tam sa snažím teda si to vykompenzovať. Takže áno, zasa som skončila teda pri tomto oleji, ale ani ten mi vlastne úplne všetko neodlíči. A ešte musím potom dočisťovať oku flešom a aj ráno niekedy ešte mám také tam pandie, nejaké nedostatky, čo sa mi nikdy v živote vlastne nestávalo s tým Garnier Essentials. Takže to by sme mali čistenie a odličovanie. Potom klasicky, teda potom ako mám už pleť očistenú týmito mastnejšími verziami produktov, tak večer pokračujem s enzymatickým práškom od Amore Pacific, to je moja teda taká obľúbená high-end značka korejská, a toto som nadobudla vďaka jednej mojej podporovateľke na Patreone, ktorá mi teda pomohla sa k tomu dostať. A je to veľmi príjemný teda enzymatický prášok a je nekonečný. Aj väčšina týchto produktov trvá nekonečne, kým ich spotrebujem. Raz týždenne som to potom v tomto kroku používala aj so svojím Foreom. Bohužiaľ sa mi po zasa nejakých 2 alebo 3 rokov nepretržitej prevádzky vybil a neviem nájsť nabíjačku. Neviem ani dokonca si spomenúť, ako tá vec vyzerá. Takže na druhej strane ma to prinúti upratať si v poličke pod umývadlom túto. Takže verím, že nájdem nabíjačku a budem schopná ho nabiť. No tak zatiaľ vlastne fungujem teda iba na uteráčikoch, takže to máme čistenie a odličovanie. Potom pokračujem krokom exfoliácia. Tým je u mňa na takej dennej báze vlastne najčastejšie aj večer potom calm down.
vyslovene musí sa niečo diať, že som buď okolo menštruácie a teda nejakej takej časti svojho cyklu, keď vlastne pozorujem, že niečo sa deje buď na mojom nose, alebo tuto klasicky v takej nejakej zóne mojej problematickej. Takže vtedy si dám perfectly clear lokálne už iba aj na to miesto, ale inak mi úplne teda stačí calm down, vyčistím si zuby a potom veľmi si užívam stále vlastne liquid hydration, používam aj v priebehu dňa cez make-up a aj na vlasy, to už viete. Takže toto použijem. No a od pondelka do štvrtka mám retinoidové večery, takže použijem vždy kombináciu buď nejakého peptidového séra s B-bomb, alebo keď potrebujem upokojiť, tak si dám ešte aj stressless k tomu. Hej, čiže to je taká vyslovene moja kombinácia. Z peptidových sér mám stále toto Amplin. Už mi končí, pomaly, ale iste, keďže ho teda používam aj na telo, na krk, dekolt a v podstate do popása, by som povedala. A boli teda aj momenty, keď aj celé telo som si ním natrela, lebo je to veľmi teda príjemný produkt, takže ešte pred nanesením nejakého telového mlieka. No a potom zasa v závislosti od nejakých aktivít, ktoré ma čakajú, buď pondelok a stredu, alebo utorok a štvrtok, si to rozdelím, že v ktoré večeri čo použijem, akú kombináciu, no tak bude to klasicky teda skinoren a kretin, hej, teda skinoren a tretinoín, kyselina azalová a tretinoín, a z každého teda hrášok, rozmiešam si to na chrbte ruky a po týchto vodných krokoch hydratačných, ktoré sa siakli, si to teda nanesiem. Keď veľmi už chcem teda domíňavať aj tento krém, no tak si ho dám teda okolo očí, ale ja už chodím vlastne s touto kombináciou aj okolo očí. Potom zväčša teda pol hodinu čakám, že buď už je to čas, keď pozerám niečo na Netflixe, alebo idem ešte s Avou von, aj pred spaním, čiže taká pol hodinka. A potom až to završím nejakou emolientnou a okluzívnou vrstvou. V mojom prípade dávam si tento krém s kigeliou africkou, takým zaujímavým extraktíkom. Viac som o tom písala v stories z Budapešti, keďže teda tento krémik je z jednej budapeštianskej drogérie. Je to tam, aby teda taký extraktík mal by sa starať aj o nejaké jazvy a fľaky a takéto veci. A je to krém aj s ureou, so slnečnicovým olejom, s bambuckým maslom a s olejom zo semien hrozna. Dobre, došlo mi to. Takže takýto nejaký príjemný krémik, ktorý ale tým, že je taký veľmi teda organic a raw a neviem aký, tak je to z tých druhov krémov, že tak dlhšie mu trvá, kým ho teda votriem do pokožky. Ale fajn, čiže niečo takéto si dám, alebo si dám Cerami 8, to je zasa krém s ceramidmi a aminokyselinami vo vazelíne, takže taký hutnejší, tiež sa tak ťažšie vtiera, ale práve na takú pokožku, ktorá je taká vysušenejšia, hej, potrebujem niečo také, čo, keďže dávam si dvojitú liečbu vlastne dermatologickú na tvár, hej, v podobe týchto dvoch vecí. Vidíte, že aj toto je taká vazelinová vec, hej, že proste ťažšie sa vtiera, je tu taký masťový základ. Takže toto akurát musím si dať pozor, aby som si teda dobre votrela. A keď chcem ešte nejaký mať príjemný, chladivý, hydratačný pocit, tak si potom na to dám ešte Abib nočnú masku, ale nemusím zasa ako buď sa ponáhľam alebo niečo, alebo to zmením a dám si nejaký hydratačný krok a zakončím to touto baleou, hej, nechtíkovou vazelínou, ktorá je tiež príjemná. Čiže takto nejako vyzerajú tie večery, keď si ordinujem teda túto dvojfázovú liečbu dermatologickú. A keď to striedam s jemnejšou verziou retinoidu, v mojom prípade teda Gigan Gorgeous A-Game Retinal, tak potom to kombinujem zasa klasický séra na nejakej vodnej humektantovej báze predtým, hej, nejaký
nejaký peptíd s bíbom najčastejšie, to sú také moje príjemné kombinácie a keď tam je ešte nejaké začervenanie a nejaká dehydratácia, tak stres less, alebo keď mám práve v obehu hyaluronku od Gigan Gorgeous, tak to. Ale väčšinou sa snažím nemať všetko toto naraz pootvárané, hej, že buď stressless alebo hyaluronka. Čiže toto. No a najnovšie ešte, s čím to striedam, tak to je tento objav od Niche Lab, Niche Beauty Lab sa volá tá spoločnosť. K tomuto zasa myslím, že keďže som od nich testovala viac produktov, asi 4, tak urobím samostatné video, ale tento produkt vlastne asi je jediný, ktorý teda u mňa ostáva a aj ma najviac zaujal a zvyšné teda budem aj posúvať svojim podporovateľom na Patreone. A toto je klinický vitamín A a je to asi prvá vec, ktorá tak ma viac zaujala po Gigan Gorgeous retinále. A síce tu je retinál 0,1%, okrem toho aj retinol 0,3% a granaktív retinoid 5%. Čiže hydroxypinakolón retinola, zaujímavá forma retinoidu, ktorú považujem za fajn. Používajú vlastne aj Verso. A potom je tu retinol, aj klasický, a retinál. Čiže ešte upgradeovanejší vlastne Gigan Gorgeous. Takže s týmto to striedam a už keď som sa už veľmi šúpala, že som bola nútená ubrať aspoň v týchto obvečeroch, no tak potom som sa zasa ku Giku vrátila, alebo som to prestriedala s tým, čo si dávam aj na krk adeko za každým. Hej, a možno ani nie každý ten jeden večer počas tých 4. Dúfam, že je to zrozumiteľné, viem, že je to veľa informácií, ale je to naozaj ťažké doslov nejako obsiahnuť, že čo presne robím, keď tá moja skincare je vlastne starostlivosť o kožu, je pomerne intuitívna, takže vnímajte to takto. A takže ten krk a dekolt, vždy som nutená si tam dávať niečo jemnejšie, lebo stále ho mám taký citlivý, je, že robia sa mi tam také vyráštičky, takže tretinoin absolútne nie je šanca, hej, či na krk, či na dekolt, ešte dokonca v kombinácii s kyselinami. Mám ho červený, štípe ma, iritovaný na ďalší deň, čiže nevyhovuje mi to. Takže tieto PR produkty, ktoré mi prišli vlastne na testovanie od Cosarexu, sú jemnejšie, osvedčili sa mi retinol 0,1% a takisto retinol s vitamínom E v skvaláne, 0,5% príjemný olejček. Toto je taký príjemný krémiček, že už vlastne si na to stačí, keď si dám vazelínu a som vybavená ako tú okluzívnu vrstvu a pod to nejaké peptidové sérum najčastejšie. Čiže to by boli teda tieto večery s retinoidmi. Poďme na zvyšok toho týždňa, teda na piatok, sobotu, nedeľu, keď retinoidy večer nepoužívam. To čistenie teda vyzerá vždy rovnako a tu je priestor vlastne na to premastenie a na tú hydratáciu. Jednoducho postarať sa o tú pokožku, dopriať jej to, ako som ju namáhala aj tie prvé 4 večery z toho týždňa. Takže sa snažím, možno, že si tam pridám aj nejaký skvalán, aj k tomu krému. Zasa tie hydratačné vrstvy sa nelíšia, to čistenie sa nelíši a dám si tam možno vlastne po tých nejakých sérach takýto, túto esenciu vlastne Ongjuk, hej, ktorú som vám spomínala aj v tej rannej rutine, že ona je taká mastnejšia. Je tu síce taký volatilný typ silikónu, ale je tu mangové maslo a je to skrátka taký silikónovejší teda produktík, takže nie vždy mi dobre sa kombinuje, či už s Egeimom alebo tretinoinom a týmito vecami. Keď by som si to dala predtým, no tak je tam kompromitované vlastne to prenikanie tej liečby, pretože je to príliš hutné, príliš emolientné na to, takže predtým stačia také vodné vrstvy, ale ten piatok, sobota, nedeľa je otvorený aj pre takéto experimenty s takýmito typmi krémových esencií, takže to si dám. Potom si dám tento hydratačný krém od Abib, ktorý je fantastický, ako aj tento gelový. Takže o nich potom samostatne v niektorom z ďalších videí, keď budem robiť recenziu na tie produkty a potom ešte napríklad gelovú spaciu masku si dám.
aby som si tak tiež od Abib, aby som si to tak pekne udržala, takže to máme napríklad piatok. No a sobota, nedeľa možno je už iná iba v tom, že snažím sa zakomponovať do tej rutiny ešte môj New Face a potom v nedeľu aj Dermapero. K Dermaperu a špecifické nejakej rutine, ktorú si robím predtým, ako ho používam, aj potom, ako ho použijem, tak to všetko nájdete na mojom Patreone a tam sa snažím vlastne, aby tá pokožka bola čistá, exfoliovaná a hydratovaná, pretože potom samozrejme pekne lepšie prijíma to, čo na ňu dám neskôr a zvyknem si tam dať sheet masku napríklad, takisto od Abib, moju obľúbenú a mám rada ešte napríklad túto EGF ampulu. Takže plus minus, myslím, že všetko som obsiahla, čo sa týka teda celého týždňa a mojej večernej rutiny, že to máme týmto kompletné a uzavreté. Čo sa týka nejakých ďalších tém, o ktorých by som možno rada hovorila, tak práve svojim podporovateľom na Patreone som spomínala, že by som možno urobila niečo, ako je rutina na mieru pre prezidentku, alebo si tam dostate akúkoľvek ženu na akejkoľvek pozícii, takej reprezentatívnejšej, ktorá možno nemá čas na to, aby, ja neviem, privykala svoju pleť na nejaký tretinoín a aby vlastne bojovala s následkami nejakých šupiniek. Že v podstate potrebuje sa o tú pleť starať, ale za každým potrebuje zároveň aj byť reprezentatívna, aj že nemôže si dovoliť nejaké okná, keď nevyzerá úplne najlepšie tá jej pokožka, lebo nemá čas to niekomu vysvetľovať, že viete, ja práve teraz akože privykám si na retinoidy. Takže možno takýto koncept, ale vlastne keď som sa na tým aj zamyslela, tak som si hovorila, že vlastne aj ja som sa na tú svoju rutinu skôr pozerala vždy takými očami, že pomerce na výkon, a že nikdy som sa tak nejak nepopustila úzdu tej svojej fantázii, že idem pre seba si urobiť rutinu svoju vysnívanú. Hej, že nemusím byť viazaná iba teraz tým, že som ja nejaká ambasádorka tu Geek & Gorgeous a že proste naozaj od A po Z si urobiť niečo, čo by bolo také kreatívne a naozaj by som si tam mohla nejako uletieť. Takže toto sú nejaké možno idei, s ktorými sa pohrávam nejako do budúcna, tak možno niečo takéto do budúcna môžete očakávať, že niečo také urobím, ale sama sa aj nad tým zamýšľam, že vlastne čo sú tie veci, čo ja by som nejako po nich túžila, lebo nie je ich nejak veľa, ale možno teda sa nechajte prekvapiť, že možno niečo také sa objaví. No tak toľko na teraz odo mňa, čo sa týka teda mojej aktuálnej nočnej rutiny alebo nočnej rutiny, ktorú prevádzkujem v období jeseň-zima. Za chvíľu tu teda už máme jar, ale nemyslím si, že nejaké extrémne zmeny nastanú. Väčšinou, ak tak možno nejaké to sérum sa zmení, ak chcem niečo nové vyskúšať, alebo nejaký ten koncový krém, alebo nejaká maska pribudne, ale v zásade je to stále to isté. Ďakujem vám za pozornosť, ďakujem vám, že ma podporujete, že sledujete moje videá a že teda aj ak komentujete, tak ste pri tom slušní a budem sa na vás ako vždy tešiť pri niektorom z mojich ďalších videí. Ako vždy vám samozrejme želám, aby ste mali krásnu a najmä zdravú pleť. Majte sa krásne.